Kde je náš cumlík? Tu je náš cumlík. Tak. 3 mesiace ľudská mala. Hej, nechytajte. No, tu detičky nechávajú cumlíky. Aj tvoj cumlík, ľudská. Tu je. Tak to bol hladný. Deti ti dali, aj to dala, ty si nepamätáš. No. Aj tam hore plno. Áno, tam je tvoj, presne ten. Tam máš cumlík. No poďte. Tam mám ísť. No, tu majú deti cumlíky. Tam je tvoj. Tam, áno. Ten. Ten, presne. Tu je ľudská, áno. Poď. Poď, ideme.